Andrejko, ale do mňa nie. Pozeraj. Už deti? Píše ti rec? Nie. Ale svieti mi červené. Ukáž. No, však to je ono. No tak ale nepíše mi rec. Počkaj, pozor. Evča. Neboj sa. Ešte? Áno? S tým sme ešte neskúšali. Nie. Aha. Ona ale už sa napila z toho takú hrču, vypila veľkú. Hejde. Nam. Koniec, dosť? Už nie? Už koniec? Ešte Už nie. nie? Áno, ešte áno. Áno. Áno, ešte dáme, ešte. Fajná vodička. Dúfam, že Adam necikal do nej. No ale nie, Adama vôbec nie vidieť, lebo ty máš hlavu tam. Dobre. Nemám nohy strpnúť už. Už ideme vyberať. No, ťap. Ukážte, ak budete ťapať vodu. Aj! Ťapať vodu, Adam, ťap vodu. Ťap. Ťap, poriadne silno. Silno. No, krásne. Hurá! Hurá, ideme sa umývať? Hurá! A teraz zaspievajte ešte. Lála. Spievaj. No, spievaj. Lála. My sme dvaja kamaráti, čo si radi spievame. Tancuj. Dvaja kamaráti. No to mi nevyšlo. Ďaleka k vám ideme. Ja sa volám Spievanka a mám rada Zahrajka. Prišli sme zo Spievankova k vám. Tak spievaj lála. Andrejko, nechaj ho. Spievaj lála. Lála. Nie. Nebudeme spievať, nestopujeme. Áno, lála. Lála. Lála, áno. A spravte lindaj. Nevidno je nohy. Jak to mám, aby som im videla nohy? Tak. Lindaj. Nemám miesto tam, ja prekryžovať. Sa buchol! On chce prekryžiť, mama, nohy nerob mu také. Aha, prepáč. Ťap. Jaj! Oj, dosť, lebo tu už